A oni musel hotať. Na večeru hrali, tak aj minulé trest. Zožere aj mŕtvým bola 15 deko, je tá ryba, ťa toho žere. A už ma nájde. Pažravec. V škole žere, a ešte aj z toho, čo ja mám, že aj to zožere. Však si povedala, že tie ryby mi, pre mňa dáš tie ryby. A to to bolo v tom kelínku, čo si mi dala, aj to zožral. Ale to boli dve tam, a jeden som mu dala. Ja jeden si mu dala. Ale to povedala jeden tebe, jedno jemu. A to mám na večeru. Tak ti donesem ti porenka. Daj ti na piču, ty špina. Masťav chleba bude žrať. Oni si žerú, čo kto ja bude masťav chleba. Masný chleba bude žrať. Aj to keď mu bude 5 dekov mi dá za vináča. Lebo pán žravia to zožral. A povedala, že to mne nehá. Aj čaláčera rybasi. Čo si dá 5 dekov, všetko zožral. Ani štvrťom toho čalátu nezožral. Ja tomu nehral. Aj to zjebal. Všetko jebe za jazdy, aby mohol srať potom, grcať a žere. Ráno ma smediluje, idem si dať čalátu. Už ho mám najebaný na tanieri. A čak to nebolo, ono ešte včera musel žrať toho šalátu. Ešte včera pažrave žral toho šalátu. A včera ja budem... Dve kože mi najebal. Kurva. Pozri, čo mi dáva na večer. 10 dní nežerem a toto mi dá na večer. Kožu do zavináča. A 10 dní som nežral doma. Pozri, čo mi dáva na večer. Lebo aj pažravcovi musela jebnúť. A povedala, že to mne to dá na večer. Čože, ten zožiera aj smrťte piču. No toto mne dáva na večeru. Boha, jeden tenký zaviná, čo mi dáva na... Všetko požere. Ten pahliak, ujebán, pahliacký. Všetko požere. Včera som si dal za lyžičku tresky a ráno mu dala a však on musel ešte včera tú tresku žrať. Ešte večer žral tú tresku. Pozri, čo žerem. Pletenku, supu žerem. Pletenku žerem na večeru, aha. Pletenku, čo chodím na verejno prospečné práce, tak žerem pletenku na večeru. Suchu. Peperonky požrali mi, všetko požrali. Všetko stačia zožrali. 10 pohárov peperonky, všetko požrali. Oni žerú ako svine, ak praste na družstve. 3 deka zavináča a cukíru. Rybu s kožou. A oni si mrzliny. Ja neviem o tom. Ty kurva vyjebaná špinavá. Ty svinia. 3 deka zavináča. Menže toto keď poviem zajtra, krčme dobre. Dám ti kolenka. Pojeba! Nechce nič! Lebo mi povedala, a som si na to chudina bol, že mi dá tej zavináče, keď príjem domov. Ale pažrave zožrá polovicu. A toto ja to mám na večeru. Nemusím žrať. Zatra vám jebe všetko, čo máte v ladničke. A budete žrať rozkúpiť. Boha, pol zavináča mi dá na večer. Jedna si lepšie. Jebem ti korú. Ty kupujú po 25 korún a mne dá za 3 koruny 50 zavináč na večeru. Špina, skurvená špinavá. Oni... ja neviem čo... A žerú, kradnú a všetko, žerú, to že kurva špinavá. Ty olaska najebaná, kurva, čo? Čo mi dáva na večeru? Už videla, že začína mi chutiť jesť, tak mi pozri. A bezdomovcovi mi dala jesť špina, kurve. To je pre nich. Keď ja pijem, aby som nehral. Oni žerú, 3 ladničky žerú. A keď si kupujú, a ja neviem vôbec, čo žerú oni. No však, prídete, ťa zabijem! Bola 3 čtvrtov z hokeja, jednu suchú žemu som zožral a čil mi dá suchú onu a s 3-dekovou rybou. A jebe ja tvojho Boha. Boha jeden suchý on, ja som zožral
A z hokeja, keď som prišiel dokopy za 5 korún. A po nich žere meso, čo nežerú. No ja vám kúpim za 130 na to najebe hetko tam. Kurva cigánska, lebo na to 17 cigán. Jebem cegedenský guláš 5 dní od soboty, či odkedy je to.